No a teraz tá druhá rovina, to sú opäť tieto jeho okydávačky a takéto podlé kroky. Treba si najprv uvedomiť, to si musíme byť teda všetci v tom jasní, Igor Matovič je psychiatrický pacient. On patrí do ústavu a potrebuje odbornú pomoc. Okrem toho je to ešte aj pomstychtivý a podlý, a to som si teda toho užil hodne, klamár a manipulátor a prekrúcač. No a toto vnímam len ako ďalší zúfalý pokus, ako zaujať niečo na úrovni 700 miliónov pre Fica na Belize, alebo aktuálne bitka s Robertom Kaliňákom. Sú skrátka ľudia, ktorí chorobne potrebujú niečím zaujať. Sú ľudia, Igor Matovič k nim patrí a ja to v podstate mrzí, že namiesto toho, aby predložil kvalitné, solidné riešenia, ktoré naozaj zlepšia život ľudí, tak nie, on získava voličov tak, že útočí na druhých, okydáva ich, prekrúca, klame o nich. Teraz dozvedeli sme sa, že údajne mal možnosť kúpiť obsah môjho mobilu, čo samo o sebe ja teda považujem za strašný suterén, ale sú ľudia medzi nami, väčšinou teda trpia nejakou psychickou poruchou, ktorí sa s radosťou rýpu v súkromných správach, v súkromných mobiloch iných ľudí, alebo ktorí si ich nahrávajú a potom to s radosťou zverejňujú, alebo posielajú druhých na detektor. V tomto akože toto mu ide výborne a myslím si, že viacerí by vedeli hovoriť aj o svojich skúsenostiach, že toto nepomôže ľuďom, toto nezlepší stav na Slovensku, toto neprinesie ďalšieho investora, ani to nezlepší podnikateľské prostredie. Nič z toho. Je to len bahno. Bahno a ešte raz bahno. Na záver tohto môjho vyhlásenia by som chcel povedať nasledovne. Som v politike 14 rokov. Iní ľudia ma prevetrali, rýpali sa mi v súkromí, a to výdatne, nahrávali si ma, alebo odpočúvali ma, alebo hľadali špinu na moje deti. Ja som toto v politike všetko zažil, ale vy ste nezažili žiaden korupčný prípad, milí novinári alebo milá verejnosť. Ani jeden. Saska nemá korupčné prípady a ja osobne nemám korupčné prípady. Žiaden. A teraz niekomu to postačuje. Niekto si povie, OK, kto žil akým životom doteraz? Kto písal svoju diplomovku poctivo? Natoľko poctivo, že na základe tej diplomovky sa reformoval náš daňový systém, čo bol môj prípad a čo prinieslo výrazný ekonomický rast v rokoch 2005, 6 a 7 a výrazný rast reálnych miest a platov, alebo kto svoju diplomovku si nechal napísať a potom ešte okolo toho klamal. A kopec ďalších vecí, kto podvádzal pri daniach, kto nechal svoju mamu jazdiť 600 kilometrov a kto to nerobil. Kto žije čestným životom. Nech si spraví každý obraz sám. Ja sa do bahna spolu s Igorom Matovičom kúpať nepôjdem a preto nebudem sa vyjadrovať k nejakým domnelým obsahom, o ktorých ja nič neviem a takisto sa nebudem vyjadrovať k tomu, čo tu Igor Matovič o mne, k tej špine, ktorú o mne tvrdí. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.